procese výroby argánového oleja, ktorý sa používa na potravinárske účely, je praženie jadra. V opačnom prípade by ten olej bol horký, preto sa jadro práži. Pôvodne sa to robilo klasickou technológiou, čiže berberské ženy doma na ohnisku jadro opražili. V súčasnosti tie renomované firmy používajú takéto stroje. Veľkou výhodou v porovnaní s tou tradičnou technológiou je to, že tu sa dokáže zabezpečiť konštantná teplota. Čiže to jadro tým, že sa v tom bubne otáča rovnomerne, tak je opražené, tak, teda rovnomerne opražené a môže byť použité v konečnom dôsledku na vysielanie potravinárskeho oleja. Teplota, na ktorú je vyhriatý ten bubon, maximálne je 60 stupňov a na 10 kg jadier, teda sa práži zhruba 30 minút, maximálne 30 minút. Potom to jadro sa vysype do tých košov a odtiaľ to prenesie do ďalšej miestnosti, kde sa lisuje a z toho sa získava